Čo je jav zvaný frekvenčná ilúzia? Predstavte si, že ste sa práve dozvedeli o nejakom novom pojme. Napríklad minimalizmus. Možno ste o ňom nikdy nepočuli, no zrazu vám prípada, že je všade. Čítate o minimalizme v článkoch, počujete o ňom v rádiu a dokonca vaša kamarátka spomenie, že sa začala zaujímať o minimalistický životný štýl. Now I'm a homeless person. Máte pocit, ako by tento pojem zrazu zaplavil váš svet, hoci ste si ho nikdy predtým nevšimli. Tento zvláštny jav sa volá Baader-Meinhof fenomén, alebo tiež frekvenčná ilúzia. Základným princípom tohto efektu je pocit, že nové informácie alebo objekty, ktoré sme sa práve dozvedeli alebo si ich prvýkrát všimli, sa zrazu objavujú omnoho častejšie. No nie je to však tak, že by sa tieto veci objavovali viac, jednoducho ich vnímame častejšie. Quick, don't think about cats! Frekvenčná ilúzia je iba ilúziou, pretože realita sa nejako nezmenila. Informácie, objekty či pojmy, ktoré nám zrazu pripadajú bežné, sa reálne neobjavujú častejšie než predtým. Náš mozog však zameriava pozornosť na nové veci, ktoré boli doteraz v pozadí. Je to spôsob, akým nás naša myseľ udržiava zvedavými a ostražitými voči všetkému novému. Tento fenomén nám ukazuje, ako jednoducho môže naše vnímanie skresliť realitu a ako sa často nechávame uniesť pocitom, že niečo objavujeme všade. Hoci v skutočnosti sa mení len náš pohľad na svet. Tento efekt nás môže niekedy zmiasť, ale zároveň je aj fascinujúcou ukážkou toho, ako náš mozog zameriava pozornosť na nové veci, aby nám pomohol učiť sa a lepšie rozumieť svetu. Takže na budúce, keď budete mať pocit, že sa niečo zrazu objavuje všade, pamätajte, že sa možno nezmenilo nič, len váš spôsob, akým na to pozeráte.